Bedle a la Gordon Blue. Bedlové lievance. Takže robiť? Jak čo? Pane Bože, Maťo, zase? Tole, jedno bedle, 5 kg mám. Čo s tým budeme akože robiť? Jak čo? Však to ideme jesť. Zas jesť už to jeme 2 týždne. Ale sa netvár, že tebe to nechutí. Za posledné 2 týždne sme mali vyprašané bedle, Opekané bedle. grillované bedle, Bedle a la Gordon Blue. bedlové lievance. Sušené bedle. Áno, tie, čo som si dal namiesto cereálií ráno do mlieka. Áno, ale ešte sme nemali bedlový guláš a bedlovú pizzu. Bedlový guláš ja nejem a čo kurva je bedlová pizza? No normálne, odsekneš lavičku a to máš jak cesto. Na to si dáš toppingy, najlepšie bedle alebo kuriatka, len ty Tie, čo som si dal namiesto za posledné 2 týždne sme mali vyprašané bedle, opekané bedle. grillované bedle, Bedle a la Gordon Blue. bedlové lievance. Sušené bedle. Áno, tie, čo som si dal namiesto cereálií ráno do mlieka. Áno, ale ešte sme nemali bedlový guláš a bedlovú pizzu. Bedlový guláš ja nejem a čo kurva je bedlová pizza? No normálne, odsekneš lavičku a to máš jak cesto. Na to si dáš toppingy, najlepšie bedle alebo kuriatka, len ty si ho nenašiel. A keby som našiel, tak ich nemám kam dať, lebo máme bedle. Bedlovú opekané bedle. Grillované bedle, Bedle a la Gordon Blue. bedlové lievance. Sušené bedle. Áno, tie, čo som si dal namiesto cereálií ráno do mlieka. Áno, ale ešte sme nemali bedlový guláš a bedlovú pizzu. Bedlový guláš ja nejem a čo kurva je bedlová pizza? No normálne, odsekneš lavičku a to máš jak cesto. Na to si dáš toppingy, najlepšie bedle alebo kuriatka, len ty si ho nenašiel. A keby som našiel, tak ich nemám kam dať, lebo máme bedle. Veď mne sa o tých bedliach už aj sníva, však my tu máme všetko z bedly. Pozri, tu mám kávu na bedlovom podnose a vieš, čo to miešam? Bedlovou lyžičkou. A to som ti nepovedal, že máme ešte aj živú bedlu a ideme sadiť, aby nám aj doma rastli bedle. Vieš, čo je problém? Pozri sa tam.